Vítame vás na prvom stretnutí manželov aj nie manželov. Tým chceme zdôrazniť, že toto spoločenstvo nie je výlučne pre manželov. My chceme ponúknuť niečo, na základe čoho si trošku môžete osviežiť svoju vieru. A náš manželský program spočíva v tom, že to budete počuť raz odo mňa, raz od mojej manželky. A každý dá do toho trochu toho svojho osobného, mužského, ženského. Nie vždy sa to podarí, ale podarí sa to veľmi často, myslím. No, na začiatku sa modlíme k Duchu Svätému. Duchu Svätý, príď z neba a vydaderať nám zo seba žiaru svetla pravého. Príď k nám, Otče chudobných, darca darov sľúbených, svetlo srdca Božného. Tešiteľ si najlepší a host duše najsladší, ty sladké občerstvenie. V práci si poľahčenie, v spárne si ovlaženie, v plači si potešenie. Svetlo oblažujúce, naplň myseľ aj srdce ľudu tebe verného. Bez pomocnej milosti človek žije v hriešnosti, nie je v ňom nič dobrého. Očist, čo je skalné, zavlaž, čo je znamené, uzdrav, čo je zranené. Ohni, čo je strknuté z hory, čo je skrehnuté, naprav, čo je zblúdené. Daruj svojim veriacim, s dôverou ťa prosiaci, svätú milosrdnú. Prvú tému sme vybrali, na čom je duchovná obnova, keď chodím každú nedeľu do kostola. Prečo duchovná obnova? Tam sme boli na takej prednáške, ktorá tiež to bola nejaká obnova, a tam prednášal istý pán Salesián, pán Fula, a ten povedal: je našou povinnosťou sa vzdelávať a rásť v duchovnom živote aj vo vzťahu k Bohu. Inak páchame hriech. No, keď ste to doteraz nevedeli, tak ste ten hriech nepáchali. Ale teraz už to viete. Môžete sa začať vzdelávať. V čom sa snažíme vzdelávať? To je prvá vec, vzdelanie. Druhá vec je, že vzdeláme zhromaždenie. A sme tu všetci naladení na rovnakú nôtu. A tretia vec, prečo táto duchovná obnova môže u vás niečom pomôcť, je, že sa zastavíte od toho bežného života, od toho ponáhľania. Čím viac, to je ďalší dôvod, čím viac žijeme s Bohom podľa Neho, tým sa lepšie rozhodujeme, viac podľa Božej vôle. Konáme a tým sme aj lepší ľudia. A tým aj naša rodina zažíva lepší život. Aj naše okolie. Nemá to byť také pravidlo, že dnes po obnove prídete domov a zrazu všetko bude ružovejšie. A tiež nemáme čakať zázrak na počkanie. Keď prídete domov, manžel sa nevrhne na riad, aby ho vyriešil. Budete si musieť počkať, kým to trochu tak vnútorne dozrie. Lebo vysielanie tiež nebude. Maroš, ty chcel povedať takú nejakú našu myšlienku, že si sa zúčil.
že vlastne to duchovné vzdelávanie nás posúva k Bohu a tým sa z nás stávajú lepšie ľudia, ale nemôžeme čakať nejaký zázrak za jednu prednášku, alebo za nejaký mesiac, alebo za nejaký rok, ak budeme k sebe úprimní realisti, čo už žijeme dlhšie v manželstve. Ale treba trpezlivo čakať na našu premenu. Čo chcem povedať také úskalia, čo nás môžu postihnúť, že sa ma mnohí ľudia pýtali, že treba sa, keď ja chodím do kostola, modlím sa na spoločenstvo, novo prídem na prednášku a môj muž nie, alebo teda, že ani nie je veriaci, tak čo potom s tým? Akože ja budem niekde vpredu, on bude vzadu. Ale pravda je taká, že stačí, keď jeden z páru napreduje a ťahá toho druhého ťahá, či to chce alebo nechce. A písmo o tom aj vraví. Lebo neveriaci muž sa posvedzuje v žene a neveriaca žena sa posvedzuje v bratovi. Inak by boli vaše deti nečisté, ale teraz sú sveté, hovorí prvý list Korinťanom 7. Čiže ak jeden chodí do kostola a druhý nie je to zbytočné. Ani duchovná obnova nie je vôbec zbytočná. Ani keď nemáte manžela a ste na duchovnej obnove, nie je to zbytočné. Pretože to vzdelávanie sa v viere, ono sa vám bude možno zdať a ja sa budem tešiť, keď si poviete, neviem, že toto už som počul 100-krát, to už viem. A to je super, pretože potrebujeme vedieť tie vedomosti, lenže ono sa to často stáva, mne konkrétne, že si poviem, však ja to viem, lenže problém je, že to nerealizujem, nedávam to do praxe. Alebo aj niekedy by som chcela, ale mi to ani nenapadlo. Preto tie veci je dôležité si opakovať. Čiže keď budete počuť niečo, čo už ste počuli 100-krát, to vôbec nevadí. A okrem toho na veci sa dá pozerať z rôznych uhlov. Ešte chcem objasniť trošku, mnohí sa nás pýtajú, že prečo ste to vôbec začali, prečo vy a vôbec na čo to celé je, tak budem veľmi úprimná. Úplne na začiatku bola moja myšlienka, že mne niečo treba. Že ja som svoj duchovný život som videla, ako proste stále sa spomaluje to autičko. A som si povedala, tak treba začať robiť, poďme niečo robiť. A už Ján Pavol II hovoril, neviem, či to vtedy ešte už bolo, ale vlastne klesá nám aj počet reholníkov, aj počet kňazov, že máme aj my, ako laici, niečo robiť. Čiže pomôžte človeča, aj Pán Boh si pomôže. A my, keď sme prišli za Pánom s touto myšlienkou, tak som sa čudovala a bol celkom akože áno, dobre, super a sľúbil pomoc. Povedal, ako budem vedieť, môcť, tak vám pomôžem. Takže toto bolo super a za to ďakujem. Veľmi, áno. Bez neho by to určite prísť. No a teraz akože ľudia sa pýtali, že prečo vy? Takže prečo my? Môže sa to vedieť také šialené, ale jednoducho sme to tak cítili, aspoň ja teda za seba hovorím, či to tak on je to úplne dobrovoľný. Že proste jednoducho som to tak vnímala, že treba do toho ísť, treba to začať a snáď sa to potom času nie, ako teraz je, a niekto sa to do toho možno kompetentnejší bude. A mnohí ľudia hovorili, lebo vy ste takí vzdelaní a svätí, kdeže, vy čo ste. Ani, že by som mala nejaké teologické vzdelanie, hoci sa akože snažím podľa svojich možností, a svätí už vôbec nie sme. A keby sa niekomu náhodou zdalo, lebo tak povedal, že vy ste svätí, lebo máte 6 detí. Keby sa niekomu zdalo, že som svätá, on vie dať 4-hodinovú prednášku na tému, prečo moja žena nie je svätá. Takže asi tak. Takže, nech sa páči. Otázka. Kto je pre mňa Boh a aký je? Ste o tom ste rozmýšľali a na základe toho, ako ste si ho predstavovali, zrejme na základe toho ste si vytvárali k nemu určitý vzťah. Tak skúsme sa pozrieť na to, aký a zda nie je. Katechizmus hovorí, Boh je Pán celého sveta a náš Otec nebeský. Toto je dosť také chladné vysvetlenie a nejak s tým praktickým životom dosť vzdialené súvisí, ale čo vidíme my? My vidíme, je to starý muž zobrazený na svätých obrazoch. Je veľký,
mocný, dôstojný, ale aj starý a možno aj zle vidí. Napríklad moje zlyhania. Je to socha. Nehybný, vznešený, zadívaný do diaľky, malé veci nevidí, nestojí na nich, ani mňa nevidí. To ma napadlo, že jedného dňa sa taká vec stala, že Boh videl Ježiša, že sa smeje. Chodí po nebi, smeje sa. A pýta sa ho, počuj, čo sa toľko smeješ? Ježiš mu hovorí, vieš, bol som na zemi. A ten spolok, čo som zažil pred 2000 rokmi, ten ešte stále existuje. Takže sme členmi spolku. Z toho všetkého nám môže pomôcť asi toto. Ak ten Ježiš nevstal z mŕtvych, tak my sa mýlime a celá tá naša viera je smiešná. Tak taký nechcem, aby bol. Aké sú praktické stránky mojej viery? Som veriaci len v nedeľu od pol 11. do pol 12. Niektoré zásady ma vezú na nervy, lebo mám pocit, že mi len niečo zakazujú. Nezabiješ, nezosúdeniš, nepokradneš a tak ďalej. Obmedzujú moju slobodu. To je dneska veľmi moderné. Ten náš stav pandemický tiež obmedzuje slobodu. Nesmieš toto, nesmieš tamto. Alebo ešte môžeme sa na to pozrieť tak. Chodím do kostola preto, lebo chodili moji rodičia. To je tiež doslova motivácia. A teraz skúsme si predstaviť Otca. Boh, Otec. Máme s ním nejaký vzťah? Je to osoba, je živý, pravý. Berieme ho takto, že je živý, pravý, že sa s ním môžeme rozprávať, alebo berieme, ako sme hovorili, slucha a práca. Mimochodom, Židia mali napríklad zakázané zobrazovať Boha. Tak sa bali ten modul služby, že mali zakázané na to, že som sa objavil ešte aj pri iných národoch, že mali zakázané zobrazovať božstvo. Takže ako si predstavujeme Boha? Ten, kto mal Otca, mal dobrý vzťah, tak si toho Boha vie predstaviť ako Otca. Ten, kto Otca nemal, ten je na tom horšie, ako kto mal Otca, s ktorým nemal dobrý vzťah. Tak si ho môžete predstaviť ako inú dôveryhodnú osobu. Ako sa dá zistiť, aký Boh skutočne je? Ak napísané tu mám štúdium textov, ktoré považujeme za hodné dôvery. Sväté písmo, katechizmus, životopisy svätých, náboženská literatúra, prednášky, obnovy. Na takú pomôcku vlastne aj Ježiš v Novom zákone nám hovorí, že kto vidí mňa, vidí aj Otca. To hovorí Jánovi 14. kapitola. Čiže tým, že poznávame Ježiša v Novom zákone, poznávame aj Boha Otca. Čiže je veľmi dobré, okrem toho, že samozrejme máme čítať Sväté písmo, aby sme začali, keď chceme začať čítať Sväté písmo Novým zákonom, a keď už fakt nevieme, že kde začať, väčšina ľudí začína korákom, Genesis a potom skočí pri 4. či 5. numery, kde sa vypočítava počet volov a neviem čo. Ale lepšie je o začať Novým zákonom a čítať si príbehy, kde Ježiš niečo robí. A tam vidíme, aký bol milosrdný, že sa zľutoval, že plakal, že pomáhal, že uzdravoval a tak ďalej. Čiže toto je jeden tiež spôsobov, ako poznať Boha, Ježiša. Ale mne sa najviac páči osobne tá definícia, že Boh je láska. Ano?
Kto miluje Boha, a kto miluje, pozná Boha. Hovorí 1. Jánov list. Máme jednu kamarátku, ktorá chodí do nemocnice k chorým a pýta sa ich, či sú sväté príjmanie a tak ďalej, ale ja sa stále smejem, že to je taká zástinka, lebo ona sa hlavne chce rozprávať s tými, čo povedia, nie, ja nič nechcem. Tak tým si sadne, oni nemôžu utiasť, lebo sú ležiaci. A ona hovorí, a prečo sa s nimi nechcete rozprávať? Ja neverím v Boha. Áno, ona hovorí, a toto mám najradšej, keď mi povedia, že ja neverím v Boha. Hovorí, lebo vtedy môžem sa akože s nimi baviť. A pýta sa ich, že a milovali ste už v živote niekoho? A každý povie, že áno, samozrejme. Ona povie, vidíte? Tak poznáte Boha, lebo kto miluje, pozná Boha. Lebo Boh je láska. To sú také abstraktné všetko veci, ale je to úplne super, keď si to predstavíte, že Boh je nekonečná láska, oceán lásky. A tá láska je úžasná, nie taká ako naša ľudská. My sme často tak, že niečo za niečo, keď ma budeš ty milovať a ja ťa budem milovať. Ale Božia láska je bezvýhradná a bezpodmienečná. Boh nedáva podmienky. Veľa z nás sa, neviem, či to preto, že sme ako deti počúvali, že budem ťa ľúbiť, keď budeš dobrá a poslušná, neviem čo, ale máme to v hlave. Keď sme dobrí, Boh nás miluje, keď nie sme dobrí, nemilujeme sa. To nie je pravda. On nás vždy miluje. Mne strašne pomáha, keď si to predstavujem ako že som matka a milujem svoje deti. Odkedy som matka, tak celý ten pohľad na Boha a na moju vieru a toto všetko je o mnoho jednoduchšie. Pretože hovorím si, dobre, Boh je otec, ja som matka, to je v podstate rodič, hej, povedzme, že to rodič. Nie rodič, je to rodička, proste rodič. A hovorím si, že keď ja, hriešný človek, nedokonalý, ja najlepšie poznám svoje chyby, aj okrem pána. A ešte máš? Takže keď ja milujem svoje deti, že by som život za ne dala, a vy, čo ste rodičia, čo väčšinou ste, viete, ako strašne milujete svoje deti, tak potom si predstavte, že Boh, ktorý je dokonalý a ktorý je absolútna nekonečná láska, ako on každého z nás strašne miluje, každého z vás, každého jediného a vôbec nepozerá na to, či ste dobrí alebo zlí. Vy milujete vaše deti, či sú poslušné alebo nie sú poslušné, či idú skoro spať alebo nie. Aj keď vám rozbijú vás, aj keď chodia mobil do nočníka, aj keď neviem čo všetko, stále ich nesmierne milujete. To neznamená, že sa sem tam na ne nehneváte, ale ich stále milujete. A toto opakujeme našim deťom často, lebo na to sú moje deti strašne citlivé, že teraz som zlý, tak ma nemáš rád. Dačo musí byť, neviem, či si prvotného riechu, to toľko možno vedel. Proste dačo toto máme v hlave. Ale akože sa na to takto vôbec nepozerá a vy tie deti stále milujete rovnako. Raz ste z nich veselí, raz ste z nich smutní, ale stále ich strašne milujete a Boh robí presne to isté. Čiže aj keď hrešíme, aj keď sme nie so sebou sami spokojní, tak sa nemôžeme proste sami seba týrať tým, že mu tak teraz na Boh nemá. A to nie len, že sa takto týrajú naozaj ľudia, ktorí robili fakt zlé veci, je strašne veľa obrátených vrahov, zlodejov a neviem koho, ktorí proste sa trápia tým, že dobre, áno, Boh existuje, jak sa na mňa môže pozerať. Sú také knižky, čo proste píšu ľudia z väzenia, čo majú do živote. A tí proste prešli úplne múkami toho, že ako ma Boh nemôže ma ani na mňa pozrieť, čo sa na zlé veci robí. Ale toto nie je pravda. A tí ľudia prídu na to, že aj keď som zlý, som Božie dieťa. Myslíte na to, že tak ako vaše deti milujete, lebo sú to vaše deti, tak Boh, či už si ho predstavíte ako otca alebo matku, lebo tak ako Maroš povedal, že keď niekto nemá otca, alebo fakt nie je veľmi dobrého otca, je to také veľmi ťažko si predstaviť Boha ako dobrého otca, keď ja som nemal, ale predstavte si, že ten Boh, rodič, matka či otec vás miluje, či ste dobrí, či nie ste dobrí. To neznamená, že nemáme byť dobrí. Ale nemáme sami seba mučiť s tým, že nie som hodný milovania. Pre Boha je každý hodný milovania. A strašne sa mi páči vo filme Chatrč, tam hovorí, že teba obzvlášť milujem. Ja tomu neviem, sa volal ten chlapík. Boh povedal, teba obzvlášť milujem. A potom povedal na niekoho úplne iného, že aj jeho obzvlášť milujem. A on sa ho tak sarkasticky pýta, že no a je niekto, koho obzvlášť nemiluješ? On hovorí, nie. Všetkých obzvlášť milujem. A toto si uvedomujeme. My, keď chceme žiť nejaký vzťah s Bohom,
To je prvá vec, preto je o tom tá prednáška. Ja som sa chcela už vrhnúť na úplne iné témy. Ale Maroš ma zavrátil, že treba najprv, toto je najdôležitejšie, uvedomiť si, že mňa Boh nesmierne miluje. A potom ten vzťah s Bohom je úplne o niečom iné. A ako nám to Boh dokazuje? Okrem toho, že sa o nás stará. Už len to, že ste tu, to je, že sa stará. To znamená, že ste živí a že ste došli. Máte nohy, na ktorých ste došli. Je strašne veľa úsekov v Svetom písme, kde dokazuje svoju lásku. A mne sa strašne páči, a to hovoria tí, čo Bibliu študujú, že všade, kde sa píše ľud, človek, muž, máme si dosadiť svoje meno. Že to hovorí nám. To my strašne radi počúvame, treba sme tam Ježiš proste vyčíta farizeom, a to s tým farizeom nie. Všade, kde je hoci kto, Izrael, ľud, muž, farizej, to na nás. A to sú také pekné, že nemôže sa červíček Jakub, chrobáček Izrael, ja ti pomáham, hovorí Pán. Ja som nevedela, že také je v písme, že červíček Jakub, chrobáček Izrael. Však to je úplne, že keď si zoberiete malé bábätko, je také, no nie bábätko, ale také škôlkárske dieťa, to je ty môj chrobáček, ty moja žena. To je presne toto, je tá láska, tá otcovská. Alebo povie, hľa, do dlani som si ťa vril. A doplň si tam svoje meno. Do dlani som si ťa vril. Majka, Jánka, Marek, Peťa. A mne sa veľmi páčilo, ako jeden páter, myslím, že to bol jeden, ktorý z toho hovorí, že keď som bol 16-ročný stredoškolák, zaľúbil som sa do spolužiačky a napísal som si na dlane meno. A vždy, keď toto čítam, že do dlani som si ťa vril, presne na to myslím. Ja som tiež rozmýšľala, čo to znamená, do dlani som si ťa vril. A toto sa mi strašne páči. Lebo vlastne, hoci čo urobím s rukou, stále to meno vidím, stále ten Boh na mňa stále myslí, takto má ma pred očami, ako ja svoju ruku. Alebo inde hovorí, pretože si drahý mojim očiam vzácny a ja ťa milujem, vydám národy za tvoj život. Za jeden život, tvoj, konkrétny, národy vydá tvoj Boh. Však to je taká úžasná, to je neuveriteľné. Alebo pre tých, čo sme matky a otcovia, či zabudne žena na svoje nemluvia a nemá zľutovania nad plodom svojho lona? I keby ona zabudla, ja nezabudnem na teba. A sa mi veľmi páči, keď som počula tiež na jednej prednáške, prednášajúci povedal, predstavte si takú dobrú, svätú matku, že tá svätá matka, keby ona zabudla, tak ja na teba nezabudnem. A potom veľmi známe z 1. Jánovho listu. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale On miloval nás a poslal svojho syna ako zmiernu obetu za naše hriechy. A toto je ďalšia taká strašne silná téma, na ktorú je kadejaké príbehy, čo ja nemôžem ani čítať, počúvať, lebo hovoria o tom, to sú také príbehy, že napríklad chlapík bol strážcom nejakého mostu, ktorý sa dvíhal, keď mal ísť vlak. A prišiel za ním jeho jediný syn a most sa im pokazil, či čo, tak ten chlapec tam vliezol a potom sa to opravilo a mal ísť vlak. A ten muž sa musel rozhodnúť. Buď to sklopí a zabije syna, alebo to nechá hore a zabijú sa tí ľudia v tom vlaku. No hádajte, čo spravil. No a teraz je stylu, ja už to nemôžem v tomto času proste, ako je to tak... Je to pre mňa šialený sen, že svojho jediného, všetci máte tu skoro, keď si predstavte, že jedno dieťa, to jedno, ktoré by ste obetovali pre slovenský národ, či by ste to vedeli, a jak by ste sa pri tom cítili, a toto Boh spravil. A to spravil za každého jedného z nás. A čo my s tou láskou? Hneď prvý, tu mám taký zvláštny citát, ktorý hovorí: Ak sa cítiš ďaleko od Boha, hádaj, kto od koho odišiel. Toto je téma, na ktorú si môžeme porozmýšľať ako veľmi, lebo koľkokrát sa mi stalo, že som z Boha nevychádzal, tak po nejakých pomerne dlhých bojoch, alebo hľadaniach, alebo ja neviem, extrémne od stavu až hnevu, až po stavu beznádeje, som vystrieľal všetky pocity a potom som prišiel k tomu. Ak sa cítiš ďaleko od Boha,
rozprával, hádaj, kto od koho odešiel. Tam som zistil, že on teda nie je. My potrebujeme Boha. Katechizmus hovorí, prečo nás Boh stvoril. Aby sme ho poznali, milovali, mu slúžili a potom k nemu prišli. Boh nás tak stvoril, že on je naše šťastie, pokoj aj cieľ. Aby sme s ním boli v takom hlbokom priateľstve, tak máme byť s ním až zjednotení. Nešťastie je preto, lebo my minieme tento cieľ. Máme kopu malých cieľov. Manželstvo, práca, autorita, kariéra, čo ja viem. Sme stvorení k tomu, aby sme túžili po Bohu. Písmo Žalm hovorí, moja duša očakáva Pána večný ako strážcovia dedinicu. Strážcovia majú nočnú, očakajú na ráno. To je asi aký pocit majú. Iný žalm. Bože, Ty si môj Boh, už od úsvitu sa vyniem k Tebe. Za Tebou prahne moja duša, za Tebou túži moje telo, ako vyschnutá pustá zem bez vody. V maďarskom staršom preklade tohto miesta je použité slovo túžba, ktoré v slovenčine má význam, že to je taká silná túžba, ako pocituje muž za ženou. Svätý Augustín hovorí, stvoril si nás pre seba, Pane, a nespokojné je naše srdce, keď spočíne v Tebe. Alebo inde, na záložke svätej Terezie sa našiel výrok. Kto má Boha, tomu nič nechýba, sám Boh stačí. Táto časť nás chce upozorniť na to, že môže sa nám zdať, že potrebujeme čokoľvek. Peniaze a čo všetci potrebujeme peniaze, hej? Alebo úspech v práci, šťastné manželstvo, zdravé deti, dobrú svokru, dobrého manžela, ale aj keby sme toto všetko získali, nebudeme spokojní, pretože sme stvorení tak, aby sme túžili po Bohu. Paradoxne, mnoho ľudí, ktorí nie sú podľa nášho meritka šťastní, že treba sú chorí, alebo sú osamelí, alebo sú strašne chudobní, môžu byť šťastní, pretože našli Boha a žijú s ním v jednote, alebo v nejakom súzniku, v nejakej harmonii. A sám Pán Ježiš povedal, že keď sa ho pýtal ten farizej, že ktoré je najdôležitejšie prikázanie, tak povedal, milovať budeš Boha, svojho Pána, z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej mysle, celou svojou silou. Čiže vlastne nielen Augustín nám hovorí v 9. storočí, ale už v Novom zákone sám Ježiš hovorí, že to je najdôležitejšie prikázanie, milovať Boha. A už neviem, kto hovoril, mám strašne na tie citáty, ale vlastne to je tiež v Novom zákone, Pálko pomáha, že hľadajte Božie kráľovstvo a dostanete všetko ostatné, čo potrebujete. Áno, toto si treba uvedomiť, ako je to ťažko inak prijať. Že no tak teraz budem sa modliť a budem pestovať svoj vzťah s Bohom a zatiaľ čo moje deti zomrú od hladu, že treba mi prácu, treba mi toto, treba mi tamto, auto, neviem čo byť. Ale jednoducho tak to je. Keď to príjmeme, bude to o mnoho ľahšie. Sami to zistíme, že možno nebude hneď ten byt, ani nebude hneď tá práca, ale naše srdce bude spokojné. A naozaj, že Pán Boh sa stará. On sa stará o nás, ako sa hovorí o tie lalie a o tých vrabcov. A mne sa strašne páči, že všetky tvoje hlasy na hlave sú spočítané. A stále si pri tom spomínam na jedného kňaza, ktorý nám toto vysvetľoval. On hovorí, že ja sa tiež veľmi dobre bavím o Golgothe. Všetky vlasy aj tak mal spočítané. A teraz, ja som sa nepokučil. V istej chvíli svojho života, možno 50 rokov dozadu, fakt neviem kedy, som si povedal, áno, toto je najdôležitejšie prikázanie, tak teraz ideš do Boha, pozri sa do svojho srdca, miluješ Boha? A som si povedal, že nie.
nemiluješ. Som si predstavila, ako milujem svojho manžela, ako milujem svoje deti. A proste, keď som si predstavila Boha, som si predstavila ten obraz toho starca, alebo čo ja viem čo. A proste mi to nešlo. Hovorím si, ako ho mám milovať, keď ho nepoznám, neviem ho chytiť, nevidím ho, neviem sa ho dotknúť. Aj keď je pravda, že Boh s nami komunikuje. On s nami komunikuje, len my to musíme na to prísť ako. O tom tiež chceme jednu prednášku. Určite, alebo s každým jedným človekom. Dokonca aj s mojím drahým manželom, ktorý ma celý čas presvedčil, že s ním nie. A potom minulé mal slabú chvíľku povedal, že áno. Boh komunikuje dokonca aj s manželom. No ale toto bol môj problém. Ako mám milovať Boha? A povedala som si, že to nielen, že tak som si povedala, ale proste modlila som sa, čítala som písmo a došla som k také nejakej pomôcke, že keďže Ježiš je v každom človeku, v každom z nás, tak potom, keď milujem ľudí, milujem aj Boha. Som si povedala, super, toto bude moja pomôcka. Kým sa nenaučím milovať Boha ako Boha, budem ho milovať svojom manželovi a svojim deťom. Čiže potom som tú svoju úlohu milovať Boha videla pretavenú do praktickej časti a to bolo miluj svojho muža a miluj svoje deti. To je celkom ťažká úloha. Ale snažila som sa a toto mi strašne pomohlo. Toto bolo niečo úplne konkrétne. Pán Boh bol síce ešte stále taký namalovaný, ale už to bolo konkrétne. Nevynadám ho, kusnem si do jazyka, už to je láska. K Bohu. Nielen k nemu, ale aj k Bohu. A potom som si v istej chvíľku uvedomila, že možno, to bola čisto taká moja teória, vlastná, súkromná, že možno Pán Boh chce, aby Maroš cítil jeho lásku skrze mňa. Že možno to, čo Pán Boh mi dáva, tú lásku k nemu, že možno to je práve tá jeho láska a on chce, Boh, aby Maroš videl, že je Bohom milovaný. Ja som len taký člán, taký medzičlán. To bolo tiež pre mňa také veľmi zaujímavé. A teraz, keď už si poviem, že áno, milujem Boha, tak idem na omšu nie preto, že sa to musí a že neviem, ktoré prikázanie, ale preto, že idem z lásky k nemu. Vzťah k Bohu je vzťah ako hociakej inej bytosti, v tom zmysle, že sa spoznávame a potom musíme ten vzťah pestovať. A to je ako keď záľubenci sa chcú stretnúť. A ja keď milujem Boha, ja chcem ísť do kostola v nedeľu, lebo on tam je. Na oltári zomrie príjemná zásah. Ak milujem Boha, chcem sa s ním rozprávať. A čo je ten rozhovor? Záľubenci sa vedia rozprávať. Nekonečné telefonáty. To určite každý pozná. 2 hodiny o ničom rozprávať. Ale sme takí šťastní boli, že sme sa počuli. To je tá modlitba. Ja keď sa chcem rozprávať s Bohom, ja sa modlím. A nemusí to byť nejaké recitovanie, keď ma to nebaví. Môže to byť vlastnými slovami. Alebo keď to neviem, tak to recitovanie. Proste každý si niečo nájde. Každému v každej chvíli niečo iné vyhovuje. Ale treba sa s ním rozprávať. A nemám mať problém sa modliť. A ak bude Boh pre mňa reálna osoba, niekto, kto ma vidí a počuje, cíti so mnou a miluje ma, úplne iný vzťah, to už nebude obraz, to už bude niekto reálny, len ho proste nevidí. Taká láska na diaľu. Veľmi sa mi páčilo v jednej knižke, že bolo o tom, že ako sa modliť a tam jeden páter písal svoje skúsenosti, bol v noviciáte a učil sa aj modliť. Mal svoje duchovné vedenie, nejakého pátra iného, staršieho, skúsenejšieho, ktorý ho viedol a prišiel tak zasa raz, neviem, za týždeň, 2 či mesiac na taký pohovor a hovorí mu, že hrozné, čo som spravil. No čo si spravil? Som sa modlil a som povedal sprosté slovo. A ten sa na neho pozrel a hovorí, fakt, no čo si povedal? Vieš, už rok či koľko hľadám nejakú prácu, ja už neviem presne, čo to bolo, ale už som bol taký naštvaný, že som povedal, Bože, však už mi daj konečne tú prácu. A teraz hovorí ten, že ja som čakal, že tu ma poriadne zjazdí, že toto tu táto, bázen pred Bohom, úcta. A ten sa tak zamyslel a hovorí, dobrá modlitba. Čo? No taká úprimná. Toto od nás Pán Boh chce. Teraz som nedávno, už zasa neviem, keď tu odpustíte mi, ale mám strašnú pamäť na tieto veci, povedal, že my si dávame masku, keď sa ideme modliť. Myslím, že Elias veľa. My si dávame masku, keď sa ideme modliť.
My sa ešte aj pred Bohom pretvárame, chceme vyzerať dobrý, neviem čo. A to som si uvedomila, že áno. Namiesto toho, aby som povedala, Bože, taká som unavená, tie deti ma tak vytočili, máš ma tak štve, tak mi poviem, ďakujem ti za dnešný deň, že si sa o mňa tak stará. Čiže to je akože Boha neoklamem, seba. A nie je to úprimné. Čiže veľmi vás v tomto povzbudzujem, keď sa modlíte, buďte úprimní. Ľudia môžete vykričte, že pozri Bože, tu pozri na mňa, aha, sa mi nedarí, dá čo rob. A toto sa mi veľmi páči, čo Maroš povedal, že keď sa ti zdá, že si ďaleko od Boha, tak nie Boh odišiel, ale ty si odišiel. Keď sa naše deti modlia, že aby, Bože, buď so mnou celý deň, hovorím, pozor, on je s tebou celý deň, ale aby si ty bola s ním celý deň. Toto si treba uvedomiť. A ešte, čo sa týka tej modlitby, možno, že nevieme, čo máme povedať. Ale keď už sme si povedali, že sa ideme modliť, môžeme povedať alebo nepovedať a potom byť v tichu. A toto zasa sa mi tiež veľmi páči, niekto pripodobnil tomu, že dvaja zaľúbenci prídu na rande a teda všetko si povedia všetky tie hlúposti, nedôležité veci a potom už dôjde téma a sú len ticho. Len sa proste tak chytia a pozerajú na hviezdičky z toho a netreba slov. A to isté aj s Bohom. Niekedy proste netreba tých slov. Len ja tu sedím, Bože, pred Teba. 5 minút tu budem takto civieť, lebo sme spolu. Môžem doplniť. Od kňaza, ktorý sa venoval tým duchovným obnovám, sme počuli jednu formu modlitby aj takto, že vám dojdu slova, prídete tu pred ten bohostánok, ľahnete si a už nemáte mu čo povedať, tak mu poviete, tu som. A on povedá, ja povedám. Je to čas strávený pred Bohom. Nemusíte nič hovoriť. No, tu na ten odstavec môžem vynechať, už manželka povedala. Snáď výsledkom duchovného života sú šťastie, radosť, spokojnosť, viernosť, ovocie ducha. Strom sa pozná po ovoci. Dobrý strom rodí dobré ovocie. Teologicky povedané najvyššie povolanie každého človeka, aby poznal, miloval a slúžil Bohu. Ako môžem zlepšovať svoj duchovný život? Tak tá pravidelná, denná osobná modlitba. Pravidelná, denné osobné mlčanie. Ale strávite čas pred Bohom. Najdôveryhodnejší text, keď sa chcete niečo dozvedieť o Bohu, a vy sa môžete k tomu skrz to vlastne prihovárať, obohatiť ten svoj nejaký dialog, je čítanie písma. No ďalšie formy sú modlitba s deťmi, s manželkou v rodine, sviatosti, aktívna účasť na svätej omši, na ktorý dávam pozor, nespím, neriešim úlohy, adorácia, poklona, modlitba v spoločenstve, napríklad modlitby matiek, náboženská literatúra. Cenné poznatky môžete získať zo životopisov svätých. Deťom môžete pustiť náboženský film. Sú také. Prednášky, obnovy, duchovné cvičenia. A už len môžeme skonštatovať, že druhá téma bude orientovaná na to, že ako sa modliť a ako môžeme komunikovať s Bohom. Môžem ešte doplniť? Chcem doplniť to, že vlastne najprv toto, čo si myslím, že ešte by sa mali povedať, čo je vlastne ten
duchovný život, tak to je čas, ktorý strávim s Bohom, ktorý venujem Bohu. To je čas, v ktorom pestujem svoj vzťah s Bohom. A potom, keď mám ten svoj vzťah, tak vypestovaný, tak potom príde to ovocie. Čo hovoríme už. To šťastie, radosť, spokojnosť a viernosť. A na to, aby sme my žili ten život s Bohom, aby sme zachovali ten vzťah, tak na to je nevyhnutný ten náš duchovný život, ten čas. Je všetky možnosti, čo Maroš povedal, ale podľa môjho najdôležitejšia je tá osobná modlitba. Pretože môžem ja ísť niekde do spoločenstva, alebo čo ja viem, modliť sa s rodinou, alebo pozerať si film, ale najdôležitejší je ten osobný čas. Zasa si to predstavme ako vzťah snúbencov alebo manželov. Áno, je to dôležité ísť spolu, ja neviem, proste si zatancovať, alebo s kamarátmi na pivo, ako myslím, že spolu, nielen žali. Alebo si spolu pozrieť nejaký film, alebo niečo také. Ale najdôležitejšie je to, ako my dvaja trávime čas len dvaja. To je ten čas s Bohom. Takže týmto by sme ukončili túto obnovu a naše trápenie. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bola na počiatku, tak i teraz, vždycky i na veky vekov.